Predstavujeme vám exkluzívny dvojizbový byt do prenajmu v Nitre, ulica Hornostavská, v lokalite Zelené Dvory. Nachádza sa na 5. poschodí v novostavbe zatepleného bytového domu. Má výmeru 66 m2 plus veľká terasa s výmerou 24 m2 a nádherným výhľadom na okolie. Byt má novodobý štandard, murované jadro, stierky, plávajúce podlahy, plastové okná s izolačným trojsklom. Je kompletne zariadený nábytkom, vrátane novej kuchynskej linky s zabudovanými spotrebičmi a veľkoplošnou televíziou v obývačke. Samozrejmosťou je rýchly optický internet. Pohodu bývania v letných mesiacoch zaručuje zabudovaná klimatizácia v oboch izbách. Zaujímavým riešením spálne je veľká šatníková skriňa v oddelenom priestore a priestranná kúpeľňa. Samostatná toaleta má vstup priamo z chodby, kde sa nachádza aj praktický kumbal. Byt je svetlý, útulný a poskytuje príjemné a komfortné bývanie. K bytu patrí tiež vlastné parkovacie miesto v garáži bytového domu a pivnica v suteréne. Bytový dom má výhodnú polohu, je lemovaný pekným prírodným prostredím a je odtiaľto pohodlný prístup na rýchlostnú komunikáciu R1. Nenechajte si ujsť príležitosť bývať v tomto krásnom byte a bytovom dome. Ak vás naša ponuka zaujala, zavolajte 0903 715 925. Reality Avas.